darling. Come on. Look at him. Dobrý. Hledám slečnu Valiku, vrchnou sestru. Nevíte, kde by som ho našiel? To som ja, až na to, že som pani. A vy ste? Nať. Darius, Nať. Darius! Čo to tu vystráš? Ako to vyzeráš? Čo? Kázal si mi, že sa mám oháknuť, aby som zapôsobil. No a zapôsobil som. Ale ste ohúrené. No ježiš. Otec, chcel, aby som vám to tu trochu vypucoval, takže tu ma máte. No, tak to nie je moja výchova, to je manželkin produkt. Vaša žena má syna z prvého manželstva, lebo tento sa na vás vôbec nepodobá. Dobrý deň. Dobrý. No, a napriek tomu je môj. Valika, prosím vás, vykrešete z neho človeka. Vážne smiem, no veľmi rada. No, ale som plnoletý, takže najskôr sa pozrieme, kde mám muklovať. Poď, poď ty muka, viac ja prevedem. Je toto normálne? Ale musíš mi robiť, mám. Každý raz. A inak berieme ho, nie môj ty. Ako budem vyzerať? Ukludni sa. To kto bol za šaška? No, to bol Johnny, asi.